volá samček od kozy? To tiež neviem. Skúste si. Chcete mi poradiť? No, tak má takú briadku. Aha, ani to... Jediný, kto má briadku, to sú buddhisti v Andovciach. Buddhisti? Áno, lebo zvyknem sem tam chodiť. Oni robívajú také kurzy, je to také akože zaujímavé. Aj v Bratislave v čajovni zvyknú robiť kurzy, takže môžem odporúčať. Oni majú briadku. No, ten pán, ale tak teraz neviem, lebo on má pokiaľ minú frizúru, najprv nosil cop, potom mal úplne holú hlavu, potom mal bradu, potom nemal bradu. To je jak moja netierka, pýtali sa, že aké má vlasy. Hovorím, neviem, lebo každý týždeň iné. A hovorila, sestre bola pohoršená, že pred maturitou si zafarbila vlasy na hnedo. Tak hovorím, fotku bude mať na hnedo, keď ju nejaký úchylák si vyhliadne, tak hľadá tmavú vlasu. A po maturite si zase nechala blondína, alebo tak viete. Kam sme sa ďaleko my dostali až od tej briadky od kozy. Vidíte to? No a skúsme teda, ako vyzerá ten samček od kozičky. Neviem, lebo nepozerám televíziu, lebo ma vyrušujú tie dlhé reklamy a Maďari povedali, že tá televízia je hinúci dinosaurus s tými 10-minútovými reklamami. Nemajú pravdu.